minister, tak možno na úvod ľahšie, ako ste zvládli svoju úvodnú schôdzu v tomto voľbnom období, aj ako v takej novej pozícii? Ešte nemyslím, že je to nejaká nová pozícia, nie je niekto tu nováčik a sme sa veľakrát stretli, či pracovné povinnosti alebo zdravotné otázky sa častokrát stávajú súčasťou nášho života a čas na čas rôzne podpredsedovia vlády vedú vládu, to je naša úloha ako podpredsedov vlády, čiže nič nové si myslím a myslím, že ani tam netreba väčší komentár, to je proste štandardná práca podpredsedov vlády. Pán Lajčák hovoril, že vy by ste mali teda niečo viac nám povedať aj o zdravotnom stave pána premiéra, teda čo sa dá povedať? Dá sa povedať podľa mňa to, že ten zdravotný stav napreduje pozitívnym smerom, tá rekonvalescencia prebieha. Myslím si, že pán premiér je po úspešnom kardiochirurgickom zákroku a všetky tie pokroky, ktoré v tom svojom zdravotnom stave robí, nás naplňajú optimizmom, že po veľmi skorej a krátkej dobe budeme opäť vidieť medzi nami. Kde si na operácii pán Danko, kolujú tu aj rôzne ďalšie mediálne chýry, čiže viete o nejakých ďalších zdravotných problémoch v koalícii? Neviem o tom. Samozrejme môže to súvisieť aj s tým, že tá situácia je vždy v politike veľmi vypetá, je to obrovská psychická záťaž a aj fyzická a potom po určitom období si to vyžiada svoju daň na zdravotnom stave každého z nás a v tomto prípade si to vyžiadalo poznamenalo zdravotný stav dvoch predsedov politických strán a to, že je to v takom nejakom, by som povedal, približne rovnakom termíne, môže súvisieť kľudne aj s tým, že to telo vždy, a poznáte to sami, dokáže zvládať všetok nápor v čase, kedy sa blíži do nejakého cieľa a keď ten cieľ, čo v tomto prípade by bolo buď schválenie programu vyhlásenia vlády, hodnotené, to sa týkalo aj pána premiéra, vlastne to hneď na deň po programu vyhlásenia vlády, tak vtedy dojde určitá nejaká miera takého zvolnenia toho tempa. No a vtedy si už organizmus vypýta vlastne nejakú mieru odpovede na tú obrovskú záťaž a ja verím, že obidvaja budú veľmi rýchlo medzi nami a sú mladí, majú dobrú fyzickú kondíciu a tým pádom sa verím, teším a všetci určite im želáme, aby čo najrýchlejšie boli spolu s nami. To je jediné, na čo teraz intenzívne myslíme. Na koho padlo najviac tých kompetencií v rámci toho, ako ste si to prerazili vy, pán Pellegrini a ešte niekto, či vy dvaja budete takí ťahúni? Určite možno nastať situácie, kedy všetci traja vlastne podpredsedovia vlády budú zapojení do svojich prác, ktoré máme, ale je to nejaké štandardné rozdelenie, ktoré podľa času, podľa toho, kto ako zvláda. Aj teraz aspoň vidíme všetci, že čo to znamená, keď my si to rozdelíme, ale dva to stíhame, tak ako to vlastne stíha predseda vlády, alebo samozrejme teraz to budú stíhať aj podpredsedovia parlamentu, tiež to rozdelenie tých vecí. Ale je to vec, ktorá je štandardná, nepovažujem za nejakú výnimočnú. Proste už sa to stalo, už ste sa na takéto veci pýtali viackrát, takže myslím, že sme to už aj v minulosti viackrát zažili a myslím, že postupne sa vyrotovali všetci podpredsedovia vlády aj v minulej vláde. Na tomto zastupovaní nie je to nič výnimočné. Aj pani Žitňanská teda bude vykonávať nejaké úlohy, pána Fica? Vždy môžu nastať situácie, ktoré si vyžiadajú, aby sme boli viacerí zapojení do situácie, pretože aj v minulom období, keď premiér bol na jednom mieste a mal svoje povinnosti a blíži sa predsedníctvo, takže najbližšie týždne tých úloh bude ešte o mnoho viacej. Takže určite všetci traja podpredsedovia aj s pánom premiérom, keď už bude, či nebudeme zapojení do zastupovania sa na jednotlivých veciach. Ale to je aj v čase, kedy je premiér zdravý a plne v úrade, tak proste človek nevie byť na 2 až 3 miestach naraz, takže to je proste prirodzené. Ako dlho by mal byť pán premiér mimo? Teda, máte nejaké odhady? Nie som lekár, vy ste viackrát hovorili v médiách niektoré veci, ja to odhadujem naozaj na týždne a myslím si, že ten nástup bude pozvolný a či už možno o 2 týždne sa prvýkrát stretneme ako vláda spolu s ním. A myslím, že ten kontakt a vlastne aj to riadenie, viem, že už vlastne druhý deň po operácii v sobotu sa ma pýtal na pracovné veci, tak on je, viete, poznáte ho, on je pracant neuveriteľného rozmeru a takže už som niektoré veci referoval a takisto sme sa aj o niektorých veciach radili a dali jasné niektoré pokyny, ktoré boli dohodnuté, takže v podstate pracuje de facto zo svojho lôžka aj v tejto chvíli. A kedy priamo fyzicky bude účastný na vláde, si neviem predstaviť odhadnúť, ale všetci chceme, aby najprv sa dokonale zotavil, aby žiadna recidiva nenastala. Čiže ste pod kontrolou napriek tomu, že... Sme pod absolútnou kontrolou a on má takisto veci pod kontrolou. Rozprávali ste sa už nejako aj o budúcnosti Smeru v súvislosti s týmto? Na to nie je žiadny dôvod. Ako tu je budúcnosť Smeru spájana len
Predsedníctvo teda odhadujete tú prognozu jeho stavu a tie týždne tak, že napríklad v rámci predsedníctva nášho už bude premiér schopný teda Ja si myslím, že áno. No to začína 1. júla, aj to je v podstate taký začiatok, ktorý dokonca zhodou okolností väčšina tá prvá rada neformálna, ktorej sa začína vlastne predsedníctvo, je rada pre vnútro a spravodlivosť, čiže to začíname väčšinou my, to je hneď prvá obyčajne. Potom následuje aj tak určitá krátka pauza v rámci toho, že sú letné mesiace aj prázdninové, takže skutočne tá najtvrdšia práca pre mnohých ministrov začína v septembri. Ale vždy výnimočné situácie, ktoré sa riešia v lete, tak sú aj mimoriadne rady, to viete veľmi dobre, ale ja si myslím, že k tomuto dátumu tá naša pripravenosť bude so všetkými nohami. Ako prebiehalo informovanie aj koaličných partnerov ohľadom zdravia premiéra? Štandardne. Štandardne by som povedal. Informovali ste ich teraz prvýkrát? Tak pánov ministrov niektorých áno, samozrejme, ale predsedovia strán mali tie informácie online vlastne nepretržite, dokonca niekto z nich aj hovoril, takže myslím si, že to je vec, ktorá je štandardom. Pán Procházka, je podľa ale nevážil sa nikto, keď si vymieňate informácie o predsedoch koaličných strán, objavili sa informácie, že údajne mal nejaké zdravotné problémy psychického charakteru cez víkend, či náhodou na vláde niekto nespomínal niečo? To si myslím, že je nezmysel, pretože som s ním cez víkend hovoril a myslím, že to určite, to sú ale strašné klepy, pani redaktorka, toto je ale trestné, to určite nie, pretože bol v prvom pracovnom nasadení, bol som s ním aj v piatok a pracovali sme, riešili sme niektoré témy, aj ktoré súviseli s prijatým zákonom, alebo teraz s prijatým návrhom zákona súvisiacím s posilnením kompetencií podpredsedu vlády pre investície, aby sme mohli mať dobre riadené eurofondy a mohli sme mať tú čerpanosť eurofondov čo najvyššiu. A to isté platí o informatizácii. Viete, že častokrát hovoríme, že máme určité veci, ktoré chceme zjednodušiť a práve tá centralizácia z môjho pohľadu tomu chýbala, pretože mnohé projekty sú robené dobre, mnohé výborne fungujú, ale každá z takýchto vecí potrebuje jednu ruku, jeden riadiaci centrum, aby aj napríklad ten konečný výstup, ako je Slovensko.sk, bol naozaj kvalitný. V tom si myslím, že zaostávame napríklad, že tá prehľadnosť, jednoduchosť a dostupnosť, napriek tomu, že existujú tie služby, nebola dostatočná. Takže to sme riešili s pánom Procházkom cez víkend a samozrejme absolútne povedeme, že... Pomôže táto centralizácia pri eurofondov bol najväčší problém aj pri niektorých projektoch nízka čerpanosť, ale hlavne problémy